Moje meno je Ina Strapcová a nachádzame sa vo Vagačovom dome v Detve. Poprosím pani Magdalénu, aby sa predstavila. Tak ja vás vítam, ja sa volám Magdaléna Balážová, som zamestnanec Vagačovho domu. Vagačov dom predstavuje budovu prvej slovenskej princiárne, ktorá bola založená v roku 1787. Po rozsiahlej rekonštrukcii, ktorá trvala od roku 2007, vás vítame v týchto zrenovovaných priestoroch a momentálne sa nachádzame vo výstavných priestoroch, kde sa koná výstava Krása pre ženu stvorená. Takže chcela by som sa ešte spýtať, na čo je zameraná táto výstava? Je to výstava, ktorá vznikla v spolupráci so Slovenským národným múzeom v Martine a je to výstava, ktorá vystavuje čepce z celého Slovenska. Táto výstava obsahuje približne 183 čepcov, sú rozdelené podľa regiónov alebo potom podľa statusu, napríklad či ich nosili ženy, ktoré boli v smútku, alebo či sú to svadobné čepce. Plus je tam výstava doplnená veľkými fotografiami, ktoré môžeme vidieť čierno-bielými Pavla Socháňa a Karola Plicku, významných slovenských etnografov, ktorí zachytávali život slovenského ľudu v jeho prírodzenom prostredí. Dobre, takže napríklad, skrediaľ sú tieto fotky? Tieto všetky fotky sú z depozitára Slovenského národného múzea, takisto ako všetky čepce. Je to vlastne ich majetok, ktorý oni majú právo vlastne vystavovať. Výstava trvá od 6. júla do 20. augusta a návštevníci si ju môžu pozrieť priamo vo Vagačovom dome. Takže ďakujem. Rada by som vás pozvala teda do Detvy, do Vagačovho domu, aby ste si mohli pozrieť túto krásnu výstavu. Dovidenia. Ďakujem.